Počúvate projekt Duchovné audioknihy Vnútorný pokoj. Žiak tajnej vedy bude na začiatku svojej dráhy odkazovaný na cestu úcty a na rozvíjanie vnútorného života. Duchovná veda však poskytuje aj praktické pravidlá, ktorých zachovávaním možno po tejto ceste rozvíjania vnútorného života povstupovať. Tieto praktické pravidlá nepochádzajú zo svojvôle. Zakladajú sa na prastarých skúsenostiach a prastarom vedení. Všade tam, kde sa ukazujú cesty k vyššiemu poznaniu, podávajú sa rovnakým spôsobom. Všetci praví učitelia duchovného života sa v obsahu svojich pravidel zhodujú, aj keď ich vždy nezaodievajú do rovnakých slov. Vedľajšia, vlastne iba zdanlivá odlišnosť vyplýva z faktov, o ktorých sa tu nie je potrebné zmieňovať. Nijaký učiteľ duchovného života nechce takýmito pravidlami ovládať iných ľudí. Nechce obmedzovať nikoho samostatnosť. Niet totiž väčšieho ctiteľa a ochrancu ľudskej samostatnosti, než je bádateľ tajnej vedy. V prvej kapitole tohoto spisu sa uvádza, že zväzok, ktorý spája všetkých zasvetencov, je duchovný a že svorkami, ktoré zabezpečujú súdržnosť členov tohto zväzku, sú dva prirodzené zákony. Ak zasvetenec predstúpi z duchovnej oblasti, ktorá ho obklopuje pred verejnosť, ihneď pre neho prichádza do úvahy tretí zákon. Je to tento. Každý svoj čin, každé svoje slovo usmerni tak, aby nezasiahol do slobodného, vôľového rozhodnutia iného človeka. Kto pochopí, že pravý učiteľ duchovného života je celkom preniknutý týmto zmýšľaním, môže tiež vedieť, že nestratí nič zo svojej samostatnosti, ak dodržiava praktické pravidlá, ktoré sa mu ponúkajú. Jedno z takýchto prvých pravidiel možno zaodieť napríklad do týchto slov jazyka. Vymeď si okamihy vnútorného pokoja a uč sa v týchto okamihoch odlišovať podstatné od nepodstatného. Hovorí sa tu, že toto pravidlo znie takto uchopené slovami jazyka v odzovkách. Pôvodne sa totiž všetky pravidlá a učenia duchovnej vedy podávali v symbolickej znakovej reči. Ak to chce spoznať celý jej význam a dosah, musí najprv túto symbolickú reč pochopiť. Toto pochopenie závisí od toho, či už dotyčný urobil prvé kroky v tajnej vede. Tieto kroky však môže urobiť presným zachovávaním takých pravidiel, aké sa tu podávajú. Cesta je otvorená pre každého, kto so všetkou vážnosťou chce. Vyššie uvedené pravidlo vzťahujúce sa k okamihom vnútorného pokoja je jednoduché. A jednoduché je aj jeho dodržiavanie. Cieľu však povedie len vtedy, ak sa uplatňuje práve tak vážne a prísne, ako je jednoduché. Bez okolkov tu preto treba povedať aj to, ako toto pravidlo dodržiavať. Žiak tajnej vedy sa má na krátky čas vyčleniť zo svojho denného života, aby sa v tomto čase zaoberal niečím celkom iným, ako sú predmety, ktorými sa denne zamestnáva. A aj spôsob jeho zamestnávania sa musí celkom zmeniť a musí byť celkom iný ako ten, ktorý vyplňa zvyšok jeho dňa. Tomu však netreba rozumieť tak, ako by to, čo vykonáva v tomto vyčlenenom čase, nemalo nič dočinenia s obsahom jeho každodennej práce. Naopak, človek, ktorý vyhľadáva takéto vyčlenené okamihy správnym spôsobom, onedlho spozoruje, že až ich prostredníctvom sa mu dostáva dostatok síl na jeho každodenné úlohy. Nesmie si však myslieť, že zachovávanie tohto pravidla by ho malo oberať o čas potrebný na konanie si povinností. Ak niekto skutočne nemá k dispozícii viac času, stačí aj 5 minút denne. Ide o to, ako sa týchto 5 minút využije. V tomto vyčlenenom čase sa má človek celkom vytrhnúť zo svojho každodenného života. Jeho myšlienkový a pocitový život má nadobudnúť celkom odlišné zafarbenie než inokedy. Pred svoju dušu má predostrieť svoje radosti, svoje trápenie, svoje starosti, svoje skúsenosti, svoje činy. A má pritom zaujať takú pozíciu, že sa na všetko to, čo inokedy prežíva, pozrie z vyššieho hľadiska. Nech uváži, že v bežnom živote sa celkom inak pozerá na to, čo prežil alebo urobil niekto iný, než na to, čo prežil alebo urobil on sám. Ani to nemôže byť inak.
S tým totiž, čo sám prežíva alebo robí, je človek zviazaný. Zážitok alebo čin niekoho iného však iba pozoruje. O čo sa treba vo vyčlenených okamihoch usilovať, je nazerať a posudzovať vlastné zážitky a činy tak, ako by ich prežíval alebo konal niekto iný a nie človek sám. Nech si predstaví, že prežil ťažký osudový úder. Bude sa k nemu stavať inak, než k celkom rovnakému osudovému úderu, ktorý postihol jeho blížneho. Nikto to nemôže pokladať za neoprávnené. Spočíva to v ľudskej prirodzenosti. A podobne, ako v takýchto mimoriadnych prípadoch, je to aj v každodenných záležitostiach života. Žiak tajnej vedy musí hľadať sílu postaviť sa v istých okamihoch sám proti sebe ako cudzí. S vnútorným pokojom posudzovateľa musí sa postaviť sám sebe. Ak to dosiahne, ukáže sa mu vlastné zážitky v novom svetle. Kým je s nimi zviazaný, kým stojí medzi nimi, je spojený rovnako s nepodstatným ako s podstatným. Ak získa vnútorný pokoj nadhľadu, podstatné sa oddelí od nepodstatného. Keď sa takto postaví sám proti sebe, starosť i radosť, každá myšlienka, každé rozhodnutie sa budú javiť inak. Je to, ako keď sa človek po celý deň zdržiaval na nejakom mieste a to najmenšie videl rovnako zblízka ako to najväčšie. Potom večer vystúpi na blízky vršok a prehliadne celé miesto naraz. Odtiaľ sa javia časti tohto miesta v vzájomných vzťahoch, ako keď je medzi nimi. A práve prežívanými osudovými väzbami sa to nepodarí a ani nie je potrebné, aby sa to podarilo. Pri týchto dávnejšie minulých sa o to žiak duchovného života musí usilovať. Hodnota takéhoto vnútorného, pokojného sebanazrenia oveľa menej závisí od toho, čo sa pri tom uzrie, ako od toho, že človek v sebe nájde silu, ktorá takýto vnútorný pokoj rozvinie. Každý človek totiž vo svojom vnútri nosí popri svojom, nazvime ho tak, každodennom človeku aj vyššieho človeka. Tento vyšší človek ostane skrytý dovtedy, kým nie je prebudený. A tohoto vyššieho človeka v sebe môžeme prebudiť len každý sám. Kým však nie je prebudený, dovtedy ostávajú aj skryté, aj v každom človeku driemajúce vyššie schopnosti, ktoré vedú k nadzmyslovým poznatkom. A práve kým v sebe človek necíti plod vnútorného pokoja, musí si hovoriť, že musí pokračovať vo vážnom, prísnom dodržiavaní uvedeného pravidla. Pre každého, kto takto postupuje, raz nastane deň, keď sa okolo neho duchovne rozjasní, keď sa oku, ktoré v sebe dovtedy nepoznal, otvorí celkom nový svet. Vo vonkajšom živote žiaka tajnej vedy sa tým, že začne dodržiavať toto pravidlo, nemusí zmeniť nič. Plní si svoje povinnosti tak ako predtým a najprv na neho doliehajú aj tie isté trápenia a prežíva tie isté radosti ako predtým. Nijakým spôsobom sa tým nemôže odcudziť v úvodzovkách životu. Ba práve preto, že vo vyčlenených okamihoch si osvojuje vyšší život, môže sa zvyšnú časť dňa o to plnšie zaoberať týmto životom. Postupne začne tento v úvodzovkách vyšší život uplatňovať svoj vplyv aj na ten bežný. Pokoj vyčlenených okamihov bude vplývať aj na každodennosť. Celý človek sa stane pokojnejším, vo všetkom svojom konaní nadobudne istotu, všemožné nepredvídateľné okolnosti ho nebudú môcť vyviesť z miery. Takýto začínajúci žiak tajnej vedy sa bude postupne tak povediať čoraz väčšmi viesť sám a menej sa nechá viesť okolnosťami a vonkajšími vplyvmi. Onedlho spozoruje, akým zdrojom sily sú pre neho takéto vyčlenené časové úseky. Nad vecami, ktoré ho rozčulovali, sa už nerozčúli. Nespočetné veci, ktorých sa predtým obával, ho prestanú znepokojovať. Osvojí si celkom nové chápanie života. Predtým sa možno iba váhavo púšťal do tých či oných úkonov, hovoril si. Ach, moje sily nestačia na to, aby som to urobil tak, ako by som to chcel. Teraz mu nezíde na um táto myšlienka, ale skôr celkom iná. Teraz si totiž povie. Chcem vynaložiť všetky svoje sily na to, aby som vec vykonal najlepšie, ako viem. A myšlienku, ktorá mohla vyvolať jeho váhavosť, potlačí. Vie totiž, že práve váhavosť by ho mohla podnietiť k horšiemu výkonu, že táto váhavosť rozhodne nemôže prispieť k zlepšeniu toho, na čo mu záleží. A
tak do chápania života žiaka tajnej vedy vstupuje jedna za druhou myšlienky, ktoré sú plodné, prínosné pre jeho život. Nastupujú na miesto tých, ktoré ho rušili a oslabovali. Loď svojho života začne v jeho vlnách usmerňovať istým a pevným spôsobom, zatiaľ čo predtým by ho tieto vlny pohadzovali sem a tam. A takýto pokoj a istota pôsobia aj spätne na celú ľudskú bytosť. Vnútorný človek tým rastie. A spolu s ním rastú oni vnútorné schopnosti, ktoré vedú k vyšším poznatkom. Prostredníctvom svojho pokroku v tomto smere totiž žiak tajnej vedy dospieva postupne k tomu, že on sám určuje, ako na neho smú pôsobiť dojmy vonkajšieho sveta. Počuje napríklad slovo, ktorým ho chce niekto raniť alebo nahnevať. Pred jeho školením by ho aj bolo ranilo či nahnevalo. Keďže však nastúpil na cestu školenia, je schopný zbaviť slovo jeho zraňujúceho či hnev spôsobujúceho ostňa skôr, ako si nájde cestu do jeho vnútra. Alebo iný príklad. Ak má nejaký človek čakať, ľahko sa stáva netrpezlivým. Vydá sa na cestu žiaka tajnej vedy. V okamihoch pokoja sa do takej miery prenikne pocitom bezúčelnosti mnohej netrpezlivosti, že následne sa mu pri každej prežívanej netrpezlivosti ihneď sprítomní tento pocit. Netrpezlivosť, ktorá už chcela prepuknúť, zmizne a čas, ktorý by ináč stratil predstavami netrpezlivosti, naplní azda užitočnejším pozorovaním, ktoré možno vykonať počas čakania. Tu si len treba sprítomniť dosah všetkého tohoto. Uvážiť, že vyšší človek sa v človeku vyvíja neprestajne. Prostredníctvom opísaného pokoja a istoty sa však umožní výlučne zákonitý vývoj. Ak človek vonkajší život neovláda, ale je ním ovládaný, vlny tohoto života doliehajú na vnútorného človeka zo všetkých strán. Taký človek je ako rastlina, ktorá sa má vyvíjať v pukline skalného útesu. Bude živoriť až dovtedy, kým jej niekto nevytvorí priestor. Vnútornému človeku nemožno vytvoriť priestor nejakými vonkajšími silami. Toho je schopný iba vnútorný pokoj, ktorý človek zabezpečí svojej duši. Vonkajšie okolnosti môžu zmeniť iba jeho vonkajšiu životnú situáciu. Duchovného človeka v ňom nebudú môcť prebudiť nikdy. Žiak tajnej vedy musí nového vyššieho človeka zrodiť sám. Tento vyšší človek sa potom stane vnútorným vládcom, ktorý pevnou rukou spravuje pomery vonkajšieho človeka. Pokým má vonkajší človek nadvládu a vedenie vo svojich rukách, je tento vnútorný jeho otrokom. A preto nemôže rozvíjať svoje síly. Ak závisí od čohosi iného ako odo mňa, či sa hnevám alebo nie, nie som pánom seba samého, alebo, ešte lepšie povedané, zatiaľ som nenašiel vládcu v sebe. Musím v sebe rozvinúť schopnosť nechať k sebe dojmy vonkajšieho sveta pristupovať iba takým spôsobom, ktorý určujem ja sám. Až potom sa môžem stať žiakom tajnej vedy. A len pokiaľ žiak tajnej vedy s vážnosťou hľadá túto silu, môže dosiahnuť cieľ. Nezáleží na tom, do akej miery sa to niekomu podarí za nejaký čas, ale výlučne na tom, že vážne hľadá. Existoval už nie jeden, čo sa po celé roky usiloval bez toho, aby na sebe spozoroval badateľný pokrok. No mnohí z tých, čo nezúfali, ale pevne vytrvali, potom zrazu celkom z nenazdajky dosiahli vnútorné víťazstvo. V mnohých životných situáciách je iste potrebné veľká sila na to, aby si človek zabezpečil okamihy vnútorného pokoja. Čím väčšia je však potrebná sila, tým významnejšie je aj to, čo sa ňou dosiahne. V súvislosti s tajným školením všetko závisí od toho, či sa je človek schopný energicky s vnútornou pravdivosťou a bezvýhradnou poctivosťou postaviť k sebe samému a všetkému svojmu konaniu a činom ako k niekomu úplne cudziemu. Týmto zrodom vlastného vyššieho človeka je však charakterizovaná iba jedna stránka vnútornej činnosti žiaka tajnej vedy. K tomu musí pristúpiť ešte čosi iné. Ale ak aj totiž človek stojí sám proti sebe ako cudzí, predsa pozoruje len sám seba. Pozerá na tie zážitky a konanie, ktorým je schopný prostredníctvom svojej vlastnej životnej situácie bytostne zrastený. To musí prekonať. Musí sa povznieť k čisto ľudskému.
čo viac vôbec nesúvisí s jeho zvláštnou situáciou. Musí prejsť k pozorovaniu tých vecí, ktoré by sa ho ako človeka v niečom týkali aj vtedy, keby žil za celkom iných okolností, v celkom inej situácii. Tým v ňom ožije čosi, čo presahuje to osobné. Tým zameriava svoj pohľad do vyšších svetov, ako sú tie, s ktorými ho spája každodennosť. A tým človek začína cítiť, prežívať, že prináleží takýmto vyšším svetom. Sú to svety, o ktorých mu zmysly, jeho každodenná činnosť nemôžu nič povedať. Až tak prenesie stredobod svojej bytosti do svojho vnútra. Počúva hlasy vo svojom vnútri, ktoré k nemu hovoria v okamihoch pokoja. Vo svojom vnútri pestuje styk s duchovným svetom. Je vymanený z každodennosti. Hluk tejto každodennosti pre neho utíchol. Okolo neho nastalo ticho. Nepripúšťa si nič z toho, čo je okolo neho, ba nepripúšťa si ani to, čo mu takéto vonkajšie dojmy pripomína. Celú jeho dušu naplná pokorné rozjímanie vo vlastnom vnútri dialog s duchovným svetom. Takéto tiché rozjímanie sa pre žiaka tajnej vedy musí stať prirodzenou životnou potrebou. Zo začiatku je celkom vnorený do myšlienkového sveta. Musí si vyvinúť živý cit pre túto tichú myšlienkovú činnosť. Musí sa naučiť milovať, čo k nemu prúdi z ducha. Onedlho potom prestane pociťovať tento myšlienkový svet ako čosi, čo je neskutočnejšie než každodenné veci, ktoré ho obklopujú. So svojimi myšlienkami začne zaobchádzať ako s vecami v priestore. A potom sa tiež priblíži okamih, keď začne to, čo sa mu zjavuje v ticho vnútornej myšlienkovej práce, pociťovať ako oveľa vyššie, skutočnejšie než veci v priestore. Zakúsi, že v tomto myšlienkovom svete sa prejavuje život. Nahliadne, že v myšlienkach sa nevyžívajú číre tieňové obrazy, ale že k nemu hovoria skryté bytosti. Z ticha k nemu začne čosi hovoriť. Reč mu predtým zaznievala iba v uchu. Teraz mu zaznieva v duši. Otvorila sa mu vnútorná reč, vnútorné slovo. Keď žiak tajnej vedy po prvý raz zažije tento okamih, cíti blaženosť najvyššieho stupňa. Cez celý jeho vonkajší svet sa rozleje vnútorné svetlo. Začína sa pre neho druhý život. Preteká ním prúd božsky oblažujúceho sveta. Takýto život duše v myšlienkach, ktorý sa čoraz väčšmi rozširuje na život v duchovnej bytosti, nazýva gnóza, duchovná veda meditáciou, rozjímavým premýšľaním. Táto meditácia je prostriedkom pre nadmyslové poznanie. Žiak tajnej vedy sa však v takýchto okamihoch nemá opájať citmi. Nemá mať v duši neurčité pocity. To by mu len bránilo dospieť k pravému duchovnému poznaniu. Jeho myšlienky sa majú utvárať jasne, ostro, určito. Oporu preto nájde, ak sa nebude slepo pridržať myšlienok, ktoré sa v ňom vynárajú. Skôr sa má preniknúť vysokými myšlienkami, ktoré v takýchto okamihu mysleli pokročili už preduchovnení ľudia. Za východiskový bod si má vziať spisy, ktoré sami pochádzajú z takéhoto zjavenia v meditácii. Žiak tajnej vedy nájde takéto spisy v mystickej, gnostickej či dnešnej duchovnovednej literatúre. Odtiaľ tomu vyplynie látka pre meditáciu. Myšlienky božskej vedy uložili do takýchto spisov hľadači ducha sami. Duch ich prostredníctvom svojich poslov zvestoval svetu. Takouto meditáciou sa so žiakom tajnej vedy deje úplná premena. Začína si tvoriť celkom nové predstavy o skutočnosti. Všetky veci pre neho nadobudnú inú hodnotu. Opakovane treba zdôrazniť. Žiak tajnej vedy sa takouto premenou nemá odcudziť svetu. Rozhodne sa neodcudzí svojmu každodennému okruhu povinností. Učí sa totiž nahliadnúť, že aj to najnepatrnejšie konanie, ktoré má uskutočniť, aj ten najnepatrnejší zážitok, ktorý sa mu ponúka, súvisí s veľkým svetovým dianím, veľkými svetovými bytosťami a udalosťami. Ak sa mu táto súvislosť v okamihoch rozjímania objasní, tak potom s novou, plnšou silou vkročí do okruhu svojho denného pôsobenia. Teraz totiž vie, na čom pracuje, čím trpí, na tom pracuje a tým trpí pre veľké duchovné súvislosti sveta. Meditácia nie je prameňom pohodlnosti, ale sily k životu.
Istým krokom kráčaš jak tajnej vedy životom. Nech by mu priniesol čokoľvek, nebráni mu to kráčať spriamene. Predtým nevedel, prečo pracuje, prečo trpí. Teraz to vie. Treba uznať, že takáto meditačná činnosť vedie k cieľu lepšie, ak sa uskutočňuje pod vedením skúsených ľudí. Takých ľudí, ktorí sami zo seba vedia, ako to všetko robiť čo najlepšie. Preto treba rady pokyny takýchto ľudí rešpektovať. Človek tým naozaj nestráca svoju slobodu. Čo môže byť inak iba neistým tápaním, stáva sa vďaka takýmto pokynom prácou na spoľahlivý výsledok. Kto sa obráti na tých, ktorí majú v tomto smere vedomosti a skúsenosti, nikdy u nich nezaklope márne. Len nech si je vedomý toho, že nehľadá nič iné než radu priateľa, nie prevahu niekoho, kto chce vládnuť. Človek vždy zistí, že tí, čo skutočne vedia, sú tí najskromnejší a že nič im nie je vzdialenejšie než to, čo ľudia nazývajú mocenskými chúťkami. To sa meditáciou povznesie k tomu, čo človeka spája s duchom, začína v sebe oživovať to, čo je v ňom celkom večné, čo nie je ohraničené narodením a smrťou. O tomto večnom môže pochybovať iba tí, ktorí to sami nezažili. Tak je meditácia cestou, ktorá človeka privádza aj k poznaniu, nazeraniu jeho večného, nezničiteľného jadra bytosti. A len jej prostredníctvom môže človek dospieť k takémuto nazeraniu. Gnóza, duchovná veda, hovorí o večnosti tohto bytostného jadra, o jeho opätovnom vteľovaní. Často zaznieva otázka, prečo človek nevie o svojich zážitkoch, ktoré sú za hranicami narodenia a smrti. Otázka by sa však nemala stavať takto, ale skôr, ako dospieť k takémuto vedeniu. V správnej meditácii sa k nemu otvára cesta. Jej prostredníctvom ožíva myšlienka na zážitky a spomienky, ktoré sú za hranicou narodenia a smrti. Každý si môže získať toto vedenie. V každom spočívajú schopnosti, aby sám spoznal, sám zrel, čo učia pravá mystika, duchovná veda, antropozofia a gnóza. Len si musí zvoliť správne prostriedky. Len bytosť, ktorá má uši a oči, môže vnímať farby a tóny. A ani oko nemôže vnímať nič, ak chýba svetlo, ktoré robí veci viditeľnými. V tajnej vede sú dané prostriedky na rozvinutie duchovných uší a očí a na zažatie duchovného svetla. Tri stupne prostredníctvom duchovného školenia možno označiť ako poprvé príprava, rozvíja duchovné zmysly. Po druhé osvietenie, grécky fotimos, zažína duchovné svetlo. A po tretie zasvetenie alebo iniciácia, zahajuje styk s vyššími bytosťami ducha. Koniec kapitoly. Počúvali ste projekt Duchovné audioknihy. Prosím, podporte naše úsilie darom. Ďakujeme.